rozputajú Belosi vojnu medzi Indiánmi, Arapuš, náčelník Krovov, sa po stretnutí s McGillivrayom vydáva na cestu. Belosi v ňom vidia len figurku na šachovnici. No pomsta, ktorá mu horí v hrudi proti Sixikom, mu kalí zrak aj rozum. Prvým kmeňom, ktorý navštíví, sú Hidacovia, pokrvní bratia Krovov. Vládne im slávny Leborgne, muž s jedným okom. Telom je ako medveď, krutosťou ako hladný kojot. Keď Arapuš hovorí o ceste pomsty, o Sixikoch a o bledých tvárach, Leborgne spozornie. Náčelník Hidacov je skúsený stratég. Pomsta vrán ho nezaujíma. Túži pomoci a po kontrole nad obchodnými cestami Belochov. Krovom prisľúbi podporu, nie z cnosti, ale z vypočítavosti. Arapuš potom zamierí k Šošonom, hadím ľuďom zahnaným do hôr. Kedysi vládli nekonečným pláňam, kým ich Sixikovia nezlomili a nevyhnali do úkrytov skál. Raz už bojovali po boku Krovov a padli. Teraz však cítia príležitosť. Zbrane Belochov môžu nakloniť váhy osudu. Posledná cesta vedie Arapuša do studených horských priesmykov k ctihodným sálišom, horským ľuďom. Ich duchovne založený náčelník, 3 orly, mlčky počúva ponuku Krovov. 3 orly vojnu nechce, no jeho ľud krváca. Posvetné hory ich už nedokážu uživiť. Ak sa nespojí s Belochmi a Krovmi, jeho kmeň sa rozplynie ako dym v zimnom vetre. Spoja sa kmene proti Sixikom?